Ahojte, vítajte pri tomto videu a v tomto videu pôjdete s nami do bane v Smolníku, kde sme boli na exkurziu so školou. Ráno o 9 sme sa stretli u Frederiky doma a následne o 9:15 sme už vyrážali. Čo povieš? Rýchly snifa test od Olivera, choďte do sprchy po tomto videjku, ďakujem. Ani počasie nebolo na našej strane, keďže celý deň bola zima a strašne fúkalo, ale aspoň cesta nám zbehla celkom rýchlo a videli sme aj takéto krásne zvieratka. Ježiš, to je jaké prekrásne. Posledná zakrutá pred Smolníkom. Celá cesta nám tam trvala nejakú hodinu a pol. A tam je ten kostol. Tam sa máme stretnúť. Ježiš, jak to úzké, aha. No tak fasa. Alžbetín dom. Tam sme tady. Ja už tam čakajú. Pani vedúca, pocity z cesty? Vyklepané. Hej. Naspäť to bude horšie. Ako sa ti išlo? Pohode. Pôjdem prvá. Sa tu všetci stretli a teraz ideme autom do štôlne. Dobre, ne? A za ktorým autom máme ísť? Ten už šiel a ja nechcem ísť prvá. Okej. Strašná zima je. Normálne sme tu domrzli. A tu sme stali vonku iba tak 10 minút. Hej, nezdrajte! Ježiš, tie slovenské cesty. Jaké pekné, zaplatané. Ja tiež poprosím. Áno, ešte sú domčeky nejaké, ale... Ďakujem. Yes. A ja mám! Ona krivo, jak si mi to dala? To sa ti jedno odošla. Tak, poriadne mi daj. Krásne. A mne to tiež čúzava, aha. Je to ide do hora. Díky to, čo nám pustili. Voda bola. Do diery nie. Je to Do diery pôjdeme inej. Dobre to pekne. Ale toto tu musíme zhodiť. Nie, toto tu čo je. No, toto môže kedykoľvek spadnúť. Svieti, tak. 9, poďte so mnou. Darmo. No. Ideme, Nuka. Jak sa mám oné... Glucha, už jak sa mám straviť. Sa cítim, vieš ako? Vieš, jak sa cítim? Jak vo Foreste. Aha, moľa. Ja si nevidím ani Pohovám ti. Si chcel? Nie, len vás menší. Ježiši Kriste. A kde je ten druhý? Tu podním, hneď dole. Kde? Jeden, druhý. Tu sú. What? Vidíte? Nie, slepa som. Tu je jeden. Jaj, a on je druhý. tu! Ježiši Kriste. Posvietím ti. No, tu máš. Tiež vidno. Vlastne to je limonik, to je železitý, železitý minerál a vlastne on tak ako keď vápenec kvapka a rastie, tak tento limón tiež takto rastie. Zo spodu, hej? Tento zo spodu, no. Ale tu vidíte, že sú aj tieto. Bacha na hlavu. Ja som sa čukol. Zapcha, ale my ideme dole. Okay. Pozor na toho. Výpečka. Došli sme, už to nič není? Tá skalica. Vidno to dosť. Nechceš vidieť modrú skalicu? Nie? Jaj. Nízko som. Nízko som. Nevidím.
Hľadisko som. To kam išli? Neviem, ale tu máš rovno netopiera. Kde? A tu teraz je lepšie. Aha, ďalší. Máme si viac chytať netopierov, ale keby si takto dotkol, tak by sa zobudili. Aj, asi aj. Dobre, tu za tie prvnáme nechoďte, hej. Majú 200 rokov, Majú, no. ale hovoril pán, že môžu byť aj staršie. Ale že vyzerajú ešte zanovno, ale na druhej strane, keď sa pozriete, toto, čo tam ide dole, A tu tá sviečka? taká sviečka. No niekedy tu pri To je na sviečkách. Halloween. Niekedy tu pri sviečkách. Toto je replika toho, ako to niekedy vyzeralo. Vlastne toto bol držiak na sviečku. Reálne to takto vyzeralo. Toto bolo jediné svetlo, ktoré tu mali, hej. To je fascinujúce, že toto vykopali na druhú. čuráky. Tam dole proste to je 4-krát väčšie, len to sa nedá tam dostať, lebo je to nebezpečné. Ale toto tu vlastne som vám chcela ešte povedať, že toto, keď vám hovorím o tom zakladaní, tak vlastne v podzemných priestoroch sa to tiež volá zakladanie a vlastne to drží statiku. Ale tu vidíte, sa to trošku prepadlo, ale to boli vlastne 2 horizonty, alebo až 3, hej, na ktorých sa vlastne potom ťažilo. Čiže zrejme tu bola naozaj veľká žila, ktorá sa ťažila a potom sa išlo v ďalších. No a keď chcete vedieť, aká je tu tma, tak si môžeme vypnúť všetky čelovky a bude tu úplná tma. Vypni. Ježiši Marie. Ej. Ó, ale toto je dobré inak, toto červené. Hej. Nie, biele, To dáva na fotku taký smile. Joj. Som v tom zabere? Tomu ver. Jej. Počkaj. Netopier by mal byť nado mnou. Som došla. Netopier? Nič, ne? Pohode, tiež. Sa tu leze. Kto si trepol hlavu, Freddy? Nie. Vidím. Ty pana. Keby bol trošku väčší, bolo by to fakt scary. Máme ďalší. O, má je to fajnú potravu teraz. Plno komárov. Jej, vidím koniec tunela. Svetlo na konci. Yes. Yes! Ty kokos. Ja som posledná, nenašla som nikoho, že by tam ostal. Tam sme boli. Hodná som. Už ideme do muzea. A myslím, že sa to týmto aj končí. Inak, dobrá obu, ne? Dobrá obu. Kámo. Si kokos. Dobré muzeum. A čo keď ideme do pivnice? No, poď. Cinkaj. Kto má klaustrofóbiu, tak musí byť nadšený. Tí obyčajne sa zubami nechtami bránia a nejdú dnuka. Aha, schodíky. Typka, aha. To je typeček. Keď sa pozriete, tak vidíte, že trošku nám vyschol, takže iba lepku tam má. Ale nevadí. Ďalej. Počúvaj ma, ten hruba. Trika ti tam volám. Keď ťažíte iba želieskom a kladivom, tak tá produktivita práce je hodne nižšia. Keď chcete, tak sa podpíšte, len mi nezdemolujte barák. What the fuck? A nakoniec sme videli ešte takú peknú zbierku šutríkov, ktoré sa nachádzali v múzeu v Smolníku a hneď potom to už sme sa vyberali na cestu domov. Totálne sme premrzli počas celej exkurzie, ale podľa mňa sa celkom vyplatilo si to pozrieť. Akurát sme stihli mimo toho. To je ešte.